Adventný kalendár 2.0. Čo to vlastne je? Je to pre všetkých, ktorí máte už plné zuby toho materializmu, ktorý je všade okolo nás už od októbra. Je to takáto recyklovaná kartónová doska, kde je nalepený papierik, sú tam klasické okienka a pod každým okienkom sa skrýva nejaká úloha. Ako to celé vzniklo? Vzniklo to tak, že sme si s Katkou robili navzájom nejaké kalendáre takéto a boli tam rôzne vtipné úlohy. Napríklad ja som si otvoril okienko, že zajtra urobka tuške raňajky. Bolo to veľmi vtipné a milé. No a neskôr sme takéto kalendáre vyrobili aj kamarátom. Nie sú tam už úlohy typu urob pre nás niečo, ale práve sú tam úlohy, ktoré nás nútia trošku spomaliť, zamyslieť sa, možno pomôcť niekomu urobiť niečo, čo štandardne nerobíme, vykročiť z tej komfortnej zóny a tým podporiť aj to, čo je našou hlavnou myšlienkou, a to je ten rast. Máme 3 tieto kalendáre. Máme dospelácky, ktorý voláme Classic, kde sú práve takéto úlohy, aj vtipné úlohy, ale hlavne zamerané na vykročenie z tej komfortnej zóny, pomôcť niekomu, ale aj také úlohy, ktoré nás donútia trošku spomaliť a zamyslieť sa. Máme potom verziu pre deti, ktorú máme v 3 rôznych variantoch, aby teda aj v jednej rodine mohli mať povedzme 2 decká tento kalendár, a je to v podstate to isté, len v detskej verzii. Sú tam také detské úlohy, ktoré deti z nášho pohľadu učia viacej vnímať ostatných, seba, ako sa z niečoho cítim, čo si o tom myslím. A nie len také materiálne, že teraz niečo dostanem, ale v tom advente práve, že niečo urobím pre niekoho a môžem skúmať, aký to má dopad. Či sa ten človek z toho teší, že aký mám z toho ja pocit. A tak trošku inak chceme týmto kalendárom prispieť do spoločnosti, ako len, že urobíme niečo s nejakými materiálnymi statkami. No a potom máme jeden, ktorý bol vždycky u nás žiadaný, a to je cvičbový kalendár, kde je 24 rôznych cvičbových úloh, čiže je to taká pohybová výzva na advent. Aj takýto máme. Čiže tieto 3 druhy kalendárov, ako som hovoril, na recyklovanej lepenke, čiže je kompostovateľný, no a jeho kúpou podporíte naše občianske združenie činnosti, ktoré robíme, aj takéto veci, kde sa snažíme urobiť niečo, čo je iné, čo má hodnotu a pomôže každému, kto si to zadováži, sa trošku spomaliť, viacej byť vedomý a pozrieť sa na tú udržateľnosť a hlavne zdravie, či už z fyzickej alebo psychickej stránky. Takže tak, kalendáre, tu ich môžete objednávať, budeme sa tešiť na reakcie, veríme, že sa vám budú páčiť a teda prajeme príjemný, pokojný advent.